Máme tu novú formu boja za slobodu prejavu, vaginálnu. Nerad používam vulgarizmy, ale teraz sa to ináč nedá vyjadriť. Súvisí to s Pussy Riot, ruskou dievčenskou punkovou skupinou, ktorej samotný názov je vulgarizmom, ktorý počúvame dennodenne v oficiálnych médiách hlavného prúdu. A prečo? Pretože Putin. Ich punková modlitba proti Putinovi v pravoslávnom chráme zaútočila na dva piliere – viera a politika. Taká, ktorá nevyhovuje architektom nového svetového poriadku a boričom tradičných hodnôt. Máme tu predsa nové hodnoty a novú identitu ako v prípade Pussy Riot. Užitočných idiotiek. Ako hovoril komunistický zločinec Lenin o ľuďoch, ktorí v naivite slúžili diktátu politbíra. Bojovať za slobodu slova súložením v múzeu pred zrakmi návštevníkov s deťmi, či strkať si hydinu do rozkroku, to sú skutočne originálne formy revolty pre niekoho, pre iného tak na najvyš primitívny prejav vulgarizmu, degenerácie a exhibicionizmu. No postpubertálnych revolucionárov sa zastávajú tzv. Umelci, tzv. Politici a tzv. Humanisti trhového sveta. Predstavte si, že by vtrhli do synagógy a protestovali proti rozkrádaniu krajiny oligarchami a demagógom s prázdnymi frázami o slobode, ktorí svojou vierou majú práve blízko k synagógam, napríklad proti Chodorkovskému či Kasparovovi. To by po nich ani pes neštekol. Naopak, to by bola kampaň proti prejavom antisemitizmu, poplatnému putinizmu či nacionálnej nenávisti. No byť proti Putinovi je in, z pohľadu mediálnej a politickej mašinérie a záchrancov humanizmu v tzv. NGO, nevládnych organizáciách, štedro financovaných podporovateľmi zvrátenosti a la Pussy Riot. Celá tá hystéria pseudohumanistov a tzv. Západného sveta pripomína úbohú figurku showbiznisu Madonu, keď vyžitá konkubína začne moralizovať. Prípad Pussy Riot ukázal, že tzv. Bojovníci za slobodu, demokraciu a ľudské práva stratili už akúkoľvek súdnosť a klesli na úplné dno. Keby aj skupina pedofilov a zoofilov odmietala Putina a bojovala za Chodorkovského či Kasparova, tak je to elita civilizácie. No v rámci slobody prejavu všetkých tých mediálnych, politických a občianskych podskokov pseudoslobody v štýle Pruhy a hviezdy už vôbec netrápi Julian Assange. Tu kampaň nevidno žiadnu, že sa ukrýva na ekvádorskom veľvyslanectve v Londýne, keďže Ekvádor mu dal politický azyl, ale Británia je odhodlaná ho po opustení ambasády zatknúť, poslať do Švédska a odtiaľ pravdepodobne do Spojených štátov a prípadne mu dať trest smrti za zverejnenie tajných dokumentov a diplomatickej korešpondencie o vojnách v Afganistane a Iraku. Kde je ten unisonokrik umelcov, politikov a nezištných občianskych aktivistov za práva Assangea, aby nebol štvanou zverou v trojuholníku Británia, Švédsko, USA? Tu už nejde o slobodu prejavu. Wikileaks nie sú Pussy Riot. No keby mali v agende predovšetkým Putina, Asada, Ahmadinejada, Chaveza, Lukašenka, teda tyranov sveta, a nie neškodný vývoz americkej demokracie všade tam, kde to zaváňa strategickými prírodnými zdrojmi, to by bola iná pesnička, iná mediálna masáž o utrpení priekopníkov slobody. A v tejto trojke bojovníkov za slobodu prejavu máme aktérov švédskej akcie. Bombardovanie Bieloruska plyšovými medvedíkmi s odkazom na slobodu prejavu, čo vyvolalo diplomatickú roztržku medzi Minskom a Štokholmom, Bieloruskom a celou Európskou úniou. Bielorusko nemusí byť idylka s ľudskoprávnou agendou. Ale čo tak švédski bojovníci, keby sa doma pozreli na ich politiku spolupráce so Spojenými štátmi v prípade Assange s trápnym obvinením zo sexuálneho deliktu? Medvedíky nad úradom vlády nebudú? A čo tak sloboda pohybu, keď Švédi nemôžu vstúpiť do prisťahovaleckých štvrtí, kam sa boja aj švédski policajti, kde vzniká svet, ktorý kašle na slobodu a toleranciu a má etnickú a náboženskú uniformu? Čo s tým v rámci slobody prejavu a o skutočnej realite vo Švédsku? Nehovoriac o tom, ako dodnes Švédsku nedokázali vysvetliť atentát na premiéra Olofa Palmeho v roku 1986. Dohady o kurdských separatistoch, obchodníkov so zbraňami CIA či tajnej službe bývalej Juhoslávie. Asi je ťažké v slobodnom svete odhaliť niečo také. A švédska tajná služba? V čase úspor si usporiada oslavu za 500 000 eur. Kde sú medvedíky, ktoré by upozornili, že je niečo zhnité v štáte švédskom? Lepšie bude venovať pozornosť Minsku, alebo ako je to so slovenským príslovím, upratať si pred vlastným prahom. Zrejme by nezaškodili plyšové medvedíky aj napríklad nad Bruselom, ktoré by upozornili na centralizáciu, byrokraciu, korupciu a manipuláciu. Politicky korektná propaganda sa nevyhla ani olympiáde v Londýne.
Športoví komentátori v londýnskej atmosfére citovali a velebili Winstona Churchilla, povestného bojovníka za slobodu a demokraciu s prstami v tvare V ako víťazstvo. Len tak na okraj. Z olympiády z nemeckého tímu bola vylúčená športovkyňa, ktorá mala priateľa z NPD, Národno-demokratickej strany. Ak by bol drogový díler, finančný špekulant či ultraľavicový aktivista, to by zrejme nebol problém. Ďalšiu grécku športovkyňu vylúčili v rámci politickej korektnosti, lebo na Facebooku mala nejaké poznámky na černošských športovcov. Dôkaz toho, ako ste na Facebooku slobodní a čo možno a nemožno kritizovať. Radšej mala kritizovať bieloruských, iránskych či kubánskych športovcov. To by asi nebol problém. Ale vráťme sa k Churchillovi. Ospevovaný vzor politika, demokratického politika, ktorého dnes zbožňujú aj vo východnej a strednej Európe. Práve tá oblasť Európy, ktorá si prežila peklo stalinizmu. Bol to Churchill, ktorý ospevoval Stalina ako generalisima a vodcu. Asi ešte nevedel o gulagoch a politickom terore, alebo je to len naivná predstava. Ale po vojne už bojoval proti komunizmu. A pravá tvár Winstona Churchilla? Stačia 2 citáty. Jeden je Robertovi Woodbyovi, lordovi, ktorému Churchill povedal: neodpustiteľným hriechom Nemecka pred druhou svetovou vojnou bol pokus o vyprostenie svojej ekonomiky zo svetového obchodného systému a o vytvorenie vlastného výmenného mechanizmu, ktorý by neumožňoval svetovému finančníctvu profitovať. A druhý citát z knihy jeho životopisca: táto vojna nie je proti Hitlerovi alebo proti národnému socializmu, ale proti sile nemeckého obyvateľstva, ktorú treba zahanbiť raz navždy, či už sa bude nachádzať v rukách Hitlerových alebo v rukách jezuitského kňaza. Tak vyzerá skutočný obraz bojovníka za slobodu a proti nacizmu. V prvom rade je to boj za obchodné záujmy sponzorov, chlebodarcov a finančno-expanzívne ciele. A ako je to teda v meke boja za slobodu a demokraciu v Spojených štátoch? Republikáni si vybrali za svojho kandidáta na prezidenta Mitta Romneyho, obdivovateľa Izraela, ktorý by nakopal Irán, zostal v Afganistane, realizoval Bushov protiraketový štít a tvrdo tlačil na Putina. Za viceprezidenta si vybral Ryana, pre ktorého s jeho ekonomickým programom je Pentagon a jeho výdavky nedotknuteľné a zdaňovanie milionárov neprichádza do úvahy. Majú síce arogantnejšiu a militantnejšiu retoriku ako súčasný prezident Obama, ale čo sa v podstate mení okrem kozmetických úprav a formy? Obsah zostáva, pokiaľ ide o americkú zahraničnú politiku. Boj o mocenské pozície vo svete, vývoz revolúcií a ekonomické pánstvo dolára. A samozrejme boj proti terorizmu. Dlhoročná naháňačka s Usámom vyvrcholila teraz knihou Neľahký deň od člena komanda, ktoré zlikvidovalo najhľadanejšieho teroristu sveta pred rokom. Jej autora chce Pentagon trestne stíhať, ak v knihe vyzradí utajované skutočnosti. Otázne je, prečo komando nedokázalo starca so ženami zajať a predviesť proces a la Norimberg a dokázať jeho zločiny. Hodené jeho telo do mora bolo asi najlepším spôsobom, ako naozaj utajiť dôležité skutočnosti. No vyvolení môžu robiť, čo chcú. Napríklad americký novinár, hviezda týždenníka Time a televíznej stanice CNN Farid Zakaria, podľa hlavného prúdu dokonca najuznávanejší novinár na svete. Opisoval eseje z iného autora, dostal na mesiac dištanc a znovu môže masírovať verejnosť. Keď politicky nekorektní novinári píšu o závažných veciach, tak majú v hlavnom prúde doživotný dištanc, ekonomické problémy a zo života ťažké bremeno. No nie Zakaria. Síce odvážne skonštatuje, že 10% Američanov je odsudzených zvyšku krajiny. Majú prístup ku kapitálu, trhu, práci. Je to svet nadnárodných korporácií a vysoko vzdelaných ľudí, ktorí poslušne slúžia systému. No nekritizuje americký projekt. Presadzovanie svojich záujmov kdekoľvek, kedykoľvek a akýmikoľvek prostriedkami len musia byť pružnejšie a prispôsobivejšie, čiže iba taktickejšie. Znovu obsah zostáva. Hovorí síce o rovnováhe v zahraničnej politike, no nikdy sa ostro nevymedzil proti zahraničným dobrodružstvám a vlastne pracoval pre médiá pod krídlami mediálneho konglomerátu Time Warner, teda toho, ktorý verne slúži tým spomínaným 10% odsudzených všetkým ostatným z titulu moci a peňazí. V rámci hlavnoprúdového informovania verejnosti sú jedni nedotknutelní a druhí zase neustále terče. Dozviete sa, že Izrael vyčíta Európe, že tu pôsobia predstavitelia palestínskeho hnutia Hamas. Pochopiteľne ako teroristická hrozba. Ale už sa nedozviete o existencii Európskeho židovského parlamentu v Bruseli so 120 poslancami, ktorý chce ovplyvňovať európsku politiku v prospech Izraela
ohľadne situácie na Blízkom východe, v Sýrii, Iráne. Jeho iniciátormi sú ukrajinskí magnáti Igor Kolomojský a Vadim Rabinovič a do tretice kazachstánsky magnát Alexander Maškevič. Čiže osoby, ktoré zbohatli, no slušne povedané, prerozdelením sovietskeho majetku. No dozviete sa neustále o hrozbe z Iránu a jeho jadrových ambíciách. Napriek tomu agentúra Reuters, ktorá má hlavné slovo v hlavnoprúdových médiách, citovala odborníkov, že Irán má stále problémy s vývojom účinnejšieho zariadenia, ktoré by urýchlilo cestu k jadrovej zbrani. Takže aké je aktuálne nebezpečenstvo zo strany Iránu? Mocní tohto sveta, projektanti nového svetového poriadku, chcú Irán izolovať a tak im nie je povôli summit hnutia nezúčastnených krajín práve v Teheráne. Irán tu so zástupcami desiatok štátov, ktoré nepatria do mocenských blokov, rieši situáciu v Sýrii, v celom regióne a svoj jadrový program. Izrael a Spojené štáty varovali generálneho tajomníka OSN Ban Ki-moona, aby na tento summit nešiel, pretože podľa Washingtonu Irán nie je správne miesto na stretnutie nezúčastnených krajín. A ktoré by to miesto malo byť správne? To nahlas nezaznelo. Irán má byť celosvetovým jadrovým strašiakom, no Spojené štáty vôbec netrápi, že podľa nových odtajnených dokumentov CIA a FBI, ktoré preskúmal Inštitút pre výskum blízkovýchodnej politiky, sa ukázalo, že za 11 rokov v rámci operácie Mossadu Izrael ukradol z amerických zásob vyše 200 kg obohateného uránu na výrobu prvej atomovej bomby. Bývalý americký prezident Jimmy Carter dosvedčil existenciu izraelského arzenálu 200 až 300 jadrových hlavíc. A použitie jadrovej zbrane v praxi? Práve v auguste si to pripomínal v japonských mestách Hirošima a Nagasaki. A prečo ich Američania zhodili? Aby urýchlili kapituláciu Japonska a rýchlejšie ukončili druhú svetovú vojnu? Japonský cisár bol už rozhodnutý kapitulovať a Japonsko bolo na kolená. Takže atomové bomby poslúžili ako prostriedok zastrašovania pre celý svet a Japonci poslúžili ako testovacie laboratórne myši. V mene víťazstva, slobody a demokracie. Nepočúvame aj to v súčasnosti dennodenne, túto rétoriku a stále tomu veríme?